повею хвен. Ти така звашна, розповею хвен. Thank you.
pekne. Ja tu som privítal po mojej ľavici maličku s mikrofónom v ruke po mojej pravici. Peter z vami, Jancu, Jorgiáš. A stádo vedel Lula. Ďakujem pekne. Kaprikon z Palika. Dnes premiére. Teraz na pesičku Mosty. Vedujeme ju všetkým, ktorí tragicky zahynuli. Vystavujú ďalnice. Keď to možno nesúvisí